Oui, je te jure. Vodou. Tu máš. Vodou. Napísaj Ježiš z Nazaretu. Král židovský. Tu dali moc. Umrtvou je to žízeň a približuje smrť. Akt milosrdenstva. Čudný chlap. Chudý. Nezarastená hrude, lietka brada. Ruky má tenké, ako keby nikdy nepracoval. Prečo sa rozšľuješ? Nerozšľujem sa. Keď si rozrušený, tá stará jazva na tvári ti vždy ofinaluje. Je fialová. Hoďme si, že čie bude rúchlo. Už len on žije. Ostatní ukrižovaní skapali. Nepáči sa mi ten chlap. Vraveli, že sa teba mali ukrižovať. Za vraždu. Dostal som milosť. Na pesach vždy niekoho amnestujú. Akurát ty? Mal som šťastie. No a prečo si ty prišla do Jeruzaléma? Kvôli mne? Nie. Kvôli tomu na kríži. Je nevinný. Dlho už nevydrží. Tamto je jeho matka. Nepláče. Nechcem mu priťažiť. Ja som nemal matku. Každý má mater. Vyvrhla ma na ulici. Stačila ma akurát prekliať a skapala. Aj mňa matka prekliala. Milovala ma. A preto ma prekliala. Počul som. Hlava mu odvísa. Nech sa to už skončí. Hnusí sa mi utrpenie. Hnusí sa mi smrť. A pozri. Stmieva sa. Čo sa tu deje? Odrazu je tma ako v noci. Bože môj, Otče, prečo si ma opustil? Počkám, kým ho s ním skrížam. A čo budeš robiť potom? Vrátiš sa domov do vrchov? Nie. Ostanem žiť tu. Pri odfatkovej vráne. Medzi malomocnými? Medzi žovrakmi. Malomocní sa môžu zdržiavať iba za ohradou na konci údolia. A ty? Kam pôjdeš? A k nejakej ženskej, čo by ma uživila. Barabáš, mal si neuveriteľné šťastie. Dotknite sa ho. Dotknite sa ho, aby to šťastie prešlo aj na vás. Čo sa ho bojíte? Je čudný, bo je to živá mŕtvola. Odsúdili ho na smrť. Netáraj, trostáňa, teď ho omilostili. Veru, omilostili a prepustili. Mal šťastie, stal sa zázrak. Pekla zázrak. Aj tak je mŕtvý, lebo mŕtvý rozhodne bol. On iba vstal. Nesmejte sa, lebo vás zmlátim. No, videla som toho druhého, toho rabína, čo ho ukrižovali miesto Barabáša. A ja som ho videla. Hovoril, že zborí chrám a zemetrasenie zničí Jeruzalém a potom zborí nebo i zem. Taká hlúposť. Za toho museli ukrižovať, nie? Sľuboval chudákom, že pôjdu do kráľovstva.
kráľovstva Božieho. Do kráľovstva Božieho. Áno, áno. A sú mi to dokonca aj po Beliciam. No a čo? Mal to slúbiť. Bol to Mesiáš. Keby bol Mesiáš, bol by zostúpil z kríža a všetkých tam pohlúšil. A čo tá tma? Tma za bieleho dňa. Čo tam po tme barabáš? Hlavne, že si vyviazol so zdravou kožou. Napísa. Pomiluj ma. Veď na to si tu. Žiješ, barabáš. Žiješ. Je dusno. Nemám rád tento Jeruzalém. Verovania. Odkiaľ si? Z hovor. Môj domov je tamto vo vrchoch na východ od mesta. Ja som od Genezareckého jazera. Ako rád by som bol zase tam. Neverím Jeruzalemčanom. Sú to lotri a zbojníci. Taký obora bojí sa. Rád by som sa vrátil domov. Ale všetko závisí od majstra. Akého majstra? Nepočul si o majstrovi? O tom, čo ho včera na Golgote ukrižovali. Na Golgote... Včera ukrižovali tvojho majstra? Veru. Museli ho ukrižovať, lebo takto stojí v písme. Nevyznám sa v písme. Ani ja. Ale tí, čo sa vyznajú, vravia, že musel trpieť a zomrieť za nás. Musel zomrieť na miesto nás? Za nás. Lebo to treba priznať, vinní sme my, nie on. Poznal si ho dobre? Bol som s ním od začiatku. Nasledoval som ho kamkoľvek šiel. Mal podivnú moc nad ľuďmi. Povedal, nasleduj ma, a každý ho nasledoval. Ak ho ukrižovali, nemal nejakú moc. Nemáš pravdu. Zostúpil kvôli nám do ríše smrti, ale on sa vráti. Vstane z mŕtvych. Povedal, 3 dni pobudnem v ríši smrti. Zajtra je 3. deň. Pri východe slnka vstane z mŕtvych. Neverím. Prečo by nemohol sám vstať z mŕtvych, keď toľkých vzkriesil? Videl som to na vlastné oči. Vedel urobiť všetko, čo chcel. Tak prečo sa nechal ukrižovať? Viem, nie je to ľahké pochopiť. A ja som len rybár. Nie je ľahké všetko pochopiť. Nie si si istý, že vstane z mŕtvych, čo? Pochybuješ? Som si celkom istý, že vravia pravdu. Tí, čo poznajú písmo. A potom nastane šťastný vek, keď syn človeka bude vládnuť vo svojom kráľovstve. Syn človeka? Tak sa nazýval. Ale niektorí si myslia, že je synom Božím. Ako môžu takto tárať Boží syn a ukrižovaný? Asi to nebude v poriadku. Ale čo tie zázraky, ktoré sa stali pri jeho smrti? Zázraky? Počul som, že zem sa chvela. A vrch Golgota pukol práve tam, kde stál kríž. To sa nestalo. Nemôžem o tom vydať svedectvo. Nebol som so svojím majstrom, keď trpel a zomrel. Opustil som ho. A predtým som ho zaprel. Ako mi bude môcť odpustiť, až sa vráti? Prečo by nemohol? Prečo kto z nás nezradil?
Ďakujem ti. Skutočne si myslíš, že... Ah, tamto ide Šimon. Ten, čo mu pomáhal niesť kríž. Šimon! Peter! S kým to čupíš? Vieš, kto je tento človek? Je to milosrdný človek. Dobre sme sa porozprávali. Ty nevieš, že nášho majstra ukrižovali na miesto neho? Je to Barabáš! Prepustenec! Amnestovaný. Nech odtiaľ to odíde. Ten zatratenec. Barabáš? A ty si sa prišiel pozrieť, ako Boží syn stane z mŕtvych? Očakával som, že prídu mnohí, aby boli svedkami veľkého zázraku, ale okrem nás tu zrejme nebude nik. Budeme svedčiť o tom zázraku. Čo skoro nebude chorých ani hladných. Otvorí sa nebo a anjeli zostrpia na zem. Pred odpadkovou bránou prestú biele lanové plachty a položia na ne poživeň. Všetci si budú môcť ráhnúť a najesť sa. Možno dostanem aj nové šaty alebo modrú sukňu. Aniel dýchne do vody a všetci, čo do nej vkročia, sa uzdravia. Myslíš, že budú smieť vojsť do prameňa aj hlomocný? Neviem, či to bude, ale všetko bude iné. Lebo keď Boží syn vstane z mŕtvych, začne sa nový vek. Aj ty si uverila v toho ukrižovaného. Keď ma vyhnali a moje dieťa, túlala som sa. Prechádzal okolo mňa. A neviem, prečo pokľakla som. Zastala, spýtal sa. Žiadaš aj ty odo mňa zázrak? A ja som odvetila. Nie, pane, nežiadam. Videla som ťa iba prechádzať. Prečo si ho nepožiadala, aby ťa zbavil zajačieho písku? Umúvať ho takou maličkosťou. Pomáhal tým, ktorí to skutočne potrebovali. Pohľadila ma Felícia. Dotkol sa mi jazvy. Ale nič sa nestalo. Potom povedal: poďte o mne svedčiť. Ty? Veď ti sotva rozumieš. No, on mi rozumel. Vravia, že zostúpil do ríše smrti. Možno ho tam mučia a trápia. Myslíš, že aj deti, ktoré zomreli už v matkinom tele, sú v ríši smrti? Deti? Nie. Matka stála vo dverách a pozerala za mnou, keď som odchádzala. Nechcela ma prekliať, ale musela. Aj dieťa. Prekliatý je plod tvojho tela. Teraz, keď nastane nový vek, isto každá kliatba padne. Prečo kľačíš? Boží syn stal z mŕtvych. Pozri, hrob je prázdny. To urobili jeho učeníci. Kým tu bola tma, ten Šimon a Peter, a teraz budú tvrdiť, že vstal z mŕtvych, ako tvrdia, že pukla Golgota. Nie. Aniel zlietol z neba s rukami vystretými ako oštepy a plášť mu vial ako plamene. Oštepy vnikli medzi kameň, ktorým privalili hrob a skalnú stenu a oddelili ich. A Boží syn vyšiel z hrobu. Vstal z mŕtvych. Videla si to? A ty si to azda nevidel? Aké učenie to vlastne hlásal? Milujte sa navzájom.
Prečo prichádzaš medzi nás? Zjazdaný, neposielajú ťa sledeť strážcovia chrámu alebo saduceji? Nie, nie, nie. Chcem iba pochopiť vašu vieru. Mrzí nás, že ti nevieme správne vysvetliť to, po čom ty chtíš. Sme len obyčajní hrnčiari. Milujte sa navzájom. No. Vy milujete aj takých, čo nie sú vo vašom bratstve? Nemôžeš to pochopiť, keď odmietaš naše hody lásky. Prečo by som musel s vami jesť, aby som pochopil jeho učenie? Musíš s nami lámať chlieb a jesť ho, lebo to je telo jeho. Videl som jeho telo na kríži, vycivené a zúbožené. Jeho vyprahnuté ústa, čo žobronili o vodu. Uctievate utrpenie, smrť? Robíme, ako si želá, syn Boží. Syn Boží by nebol musel v mukách visieť na kríži. Isté, ak by nechcel, ale on chcel. Aby vykúpil naše veľké viny. Zomrel za teba, rozumieš? No, tomu rozumiem. Tomu rozumiem viac, ako si myslíš. Pilát ho chcel prepustiť, ale on povedal, prepuste tamtoho a ukrižujte mňa. No nie, to kňazi a ľud kričali. On mlčal. Pozeral sa, mlčal. Používal svoju moc tými najpodivnejšími spôsobmi. Nechal rozhodovať iných a predsa presadil svoju vôľu. Vieš, koho prepustili miesto neho? Lotra, možno vraha, akéhosi Barabáša. Nenávidím smrť. Prečo si ho teda sledoval na Golgotu a hľadel, ako umiera? Neviem. Lebo on tak chcel. Vravíte, že vstal z mŕtvych. Ešte nikto nevstal z mŕtvych. Všetko si to vymýšľate. A keby si sa stretol s človekom, ktorého Mesiáš vzkriesil z mŕtvych, uveril by si? Čo by si rád vedieť, ty, čo ťa omilostili spred potupnej smrti na kríži? Povedali mi, že ťa ukrižovaný rabín vzkriesil z mŕtvych. Je to pravda, Lazar? 4 dni a 4 noci som ležal v hrobe. No moja duša a telo si zachovali svoju silu. Týmto zázrakom dokázal majster svoju moc i to, že je synom Božím. Veríš, že majster je Božím synom? Nie, nemôžem tomu uveriť. Je veľa takých, čo neveria. Ale mňa vzkriesil z mŕtvych, aby som vydal svedectvo. Prirodzene, ty musíš veriť. Na veky mu musíš byť vďačný za zázrak, ktorý s tebou urobil. Každý deň mu ďakujem, že mi prinavrátil život, že som nemusel ostať v ríši smrti. Ríša smrti? Ty si tam bol? Ako je to? Si čudný. Bratia z Jeruzalema často ku mne posielajú ľudí, aby uverili. A mnohí aj uveria. Takmer každý deň vydávam svedectvo. Ale ešte nikto sa ma nespýtal na ríšu smrti. Povedz, aké to je. Smrť, to je nič. Nič. Ríša smrti jestvuje, ale je to nič. Tak je.
Ríša smrti, to je nič. Ale pre toho, kto tam bol, ja je všetko ostatné nič. Ako nič. Tu máš chlieb. Namoč si ho do soli a jedz so mnou. Ďakujem. Nechutí ti? Pachne smrťou. Konečne si zaschal ako predtým, Barabáš. Prudký a nenásytný. Čo dokáže to moje tučné telo stískať, ako by sa už nikdy nemal od neho odtrhnúť. Už sa nikdy od neho neodtrhnem. Ale ho štetlo. Ruce ho. Pristane k nemu chlap na mieste. Taký, akým si vždy býval. Aký si dnes, Barabáš. Čo dokáže piť, milovať. Aj bodnúť nožom, keď treba. Aj bodnúť, keď treba. Cítim sa ako za mladá. Život je krásny. Krásny. Už som sa o teba obávala. Schudol si a z tvojej tváre ostala len tá jazva. Bezcielne sa potlkaš po Jeruzaleme. Chlapi z hôr sa už spýtovali, čo toľko otáľaš? Posíš ty muščinu? Začala som si myslieť, že si posadnutý cudzím duchom. Duchom toho ukrižovaného. Dnes som bol u chlapa, ktorého ten ukrižovaný vzkriesil z mŕtvych. Mal žltú tvár s vysúšenou kožou a pustými očami. Tá tvár sa podobala púšti. Čo to rozprávaš? Barabáš, to ešte nikto nevstal z mŕtvych. Mýliš sa. Ten chlap, ktorého som navštívil, bol mŕtvý. A potom z mŕtvych vstal. O tom nepochybujem. Iba sa mi vidí, že ukrižovaný rabín neurobil správne, keď toho umrlca vzkriesil. Ty si sa načisto pomiatol. Ešte mi tu začni rozprávať o jeho skutkoch, ako tá piskatá. Aká piskatá? Ale taká chudera. Žobráčka so zajačím piskom. Motá sa po Jeruzaleme a každého otravuje rozprávkami o tom ich spasiteľovi. Zhnúsenie sa od nej odvracajú ešte aj tí, čo v toho spasiteľa veria. Zajtra ju ukameňujú. A za čo? Aký si slepec od odpadkovej brány ju obvinil, že rozširuje blúdne učenia. Povráva sa, že obcuje s malomocnými. A vraj aj zabila vlastné dieťa. Žena, Sanhedrin ťa uznal vinnou za to, že si poburovala ľud, že si sľubovala malomocným voľný pohyb a vstup do chrámu. Že si sa rúhala a nazývala ukrižovaného rabína Božím synom. Strašila si ľudí, že všetko, čo jestvuje, musí zhynúť, aby vznikol nový svet, kde bude platiť len jeho vôľa. Ukameňovať! Starec, od prvý kameňom. Prečo? Ty si ho obvinil, musíš hodiť prvý. Hoď kameň,
ale nikdy, nikdy som ju nevidel. Ja som slepý. Taký je zákon. Ale ja som sa nikdy na nikoho nehneval. A prečo aj? Nijakého človeka som ešte nevidel. Tak dobre. Tam to háže! Tam stojí veliteľ stráže! Piskatá! Stojí tam! Kde? Tam! Kde? Ukáž, povediem ti ruku. Pozor na palce, na nohách, starý! Mohol by ti kameň rozpučiť? Musíš hodiť silnejšie! Hodil prvý! Kameňovanie sa môže začať! Kameňujte! Majster povedal, že tých, čo v neho uveria, budú prenasledovať. A až sa tak stane, máme všetko trpezlivo znášať a myslieť na to, ako trpel on. Som slabá a ubohá, ale nikdy sa ťa nezrieknem, Syn Boží. Prišiel. Ja ho vidím. Už som sa dotkla jeho plášťa. Pane, nedokázala som o tebe vydať svedectvo. Odpusť mi. Odpusť. Je tu mŕtvý. Niekto prebodol nožom starca, čo prvý hodil kameňom. Eremita! Eremita, otvor! Barabáš, odkiaľ prichádzaš? Z Jeruzaléma. A koho si? Koho si to priniesol? Mŕtvu. Tu? Ukameňovali ste, uverila v ukrižovaného rabína. Pravil som jej, že už veľa bolo takých, čo sa vydávali za Mesiášov. Prečo by práve tento musel byť pravý? Lebo jej povedal, milujte sa navzájom. Túžila po láske. Ty si jej tiež povedal, že ju miluješ a uverila. Bol som zranený, skrýval som sa. Bál som sa, že ma vyzradí. A dostal si od nej všetko, čo si chcel. No viac. Viac, než som čakal. A keď sa ti noha zahodila, pobral si sa. Preč? Nezniesol som jej fúfňový hlas. A prečo si ju teraz priniesol sem? Možno by chcela odpočívať vedľa svojho dieťaťa. Tvojho dieťaťa? Narodilo sa mŕtve, lebo ho prekliali. Kvôli tebe ho prekliali. Viem. Pochoval som ho. Sedávala pri hrobe. Zaveď ma tam. Aký to má zmysel? Mŕtvým ťažko robiť radosť. Nemohol som ju tam nechať. Po zotmení som sa k jame vrátil. Je taká ľahká, že som ani necítil, keď som ju odtiaľ vynášal. Tak poď už. Keby ma bola poslúchla, nebola
Nebola by takto skončila, ale ona poslúchla tých bláznov. Ak tamten bol Mesiáš, tak prečo? Prečo ju nespasil? Mohol, ale on žiadal od nej túto obeť a sám dozeral na to, aby sa jej nevyhla. Mohol ju spasiť? Ako, ako? Dozeral? Musel som po nej prvý hodiť kameňom. Dolu v jame bol pri nej. Videla ho. Vyšla mu v ústrety s vystretými rukami. Prestala fúfňať. Chytil sa jeho plášťa. Ale on nepohol ani prstom, ten láskavý syn Boha, spasiteľ všetkých ľudí. A ja som musel zabiť iného namiesto teba. Dobre, no, bodol si iného. Ale to ja. Ja som ju prvý vzal na milosť. Prečo stojíš, slepec? Kráčaj, kráčaj. Sme na mieste. Táto kamenná doska. Odvalil. Dieťa je už celkom vysušené. Pomôž mi uložiť ukameňovanú. Tak. Leží vedľa svojho dieťaťa a vyčítavo sa na teba pozerá. Ako to môžeš vedieť, si slepý? Vidím viac ako ty. Tak jej zatlač oči a prival hrob. Sadnime si. Na chvíľu zjazvený. Je asi jedno, kde leží telo, keď je človek v ríši smrti. Ale ona teraz leží pri svojom dieťati. Hádam sa jej leží dobre. Milujte sa navzájom. Vrátiš sa do Jeruzalema? Nie, pôjdem medzi svojich dohovor. Ty vieš, kde teraz sú. Zavedieš ma tá. Bol si dlho preč? Myslíš, že ťa ešte považujú za vodcu? Nie, nie. Nie si už najmladší. Sily mám ešte stále dosť. A zabudol si, ako to bolo s Liahom? Bol vodcom a potom si prišiel ty. Jedného dňa ste sa stretli. Bol si mladší a rýchlejší. Zhodil si ho do priepasti. Tak to nebolo. Ako? Nenávidel ma od prvého dňa. Nikto nerozumel prečo. Raz na mňa zaútočil. Nechcel som byť vodcom. Iba som sa bránil. Odvtedy mám túto jazvu. Podobáš sa na neho. Na Elia? Možno si jeho syn. Moja matka nevedela, kto je môj otec. A ty to vieš. Tvoja matka bola moabická žena, ktorá išla s karavánou do Jericha. Eliáhova banda karavánu prepadla, tvoju matku zajali, znásilnili a predali do nevestince. V nenávisti ťa počala. V nenávisti ťa porodila. Eliáh cítil v tebe jej nenávist. Odkiaľ to všetko vieš, si slepý? Nebol sa. Vždy slepcom. Bol si jedným z nich? Tak ty, čo si ma pamätali, sú už všetci blíži smrti. Ty to obiskatej, mali by sme oznámiť jej matke. Načo? Prekliela ju. Matky sú čudné. Iba robia, čo musia. Matka toho ukrižovaného vôbec neplakala. Stála pod krížom na Golgote. A nemo pozerala na preklincovaného syna. Taká obyčajná remeselníková žena. Málovravná, nevrlá, s drsnou tvárou. Golgota je špinavé, poškvrnené miesto. Bol si tam? Na chvíľu sa nám stretli oči. Jej pohľad bol plný výčitek.
Keď vychádzal jej syn z brány paláca miesto držiteľa, už s krížom, pozeral na mňa, vyčítal. Ako jeho matka. Ako tá ukameňovaná. Ale prečo? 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 Povedz, starý, prečo? Čo je? Zakryste sa strásou chrámu? Sú mŕtvi, nevidíš? Si uctvieš mŕtvoly. Aj zabíjať ich bolo zbytočné. Neklád by nejaký odpor. Držíte s tou veľkňazovou háleďou? Nie. No títo mŕtvi predsa patrili chrám. A chrám patrí pánovi. A vôbec, nepáči sa nám, ako sa správaš. Prečo? Keď robíme plány, nikdy nepovieš, čo si myslíš. Odkedy si sa vrátil, neprejavuješ žiadnu chuť robiť to, čo patrí k nášmu životu. Lari, s vami nechodím na prepady? Áno, ale bojuješ celkom bez chuti. Tak. Keby sme sa pred týždňom pri prepade rímskej stráže všetci chovali tak ľahostajne ako ty, bolo by sa nám zle povodilo. Boli to Rímania. Zabudol si, že ťa chceli ukrižovať. A teraz neúctuješ mŕtvoly strážcu chrámu. Mysleli sme si, že ťa to prejde. Ale čím ďalej, tým je to horšie. Na čo je nám vodca, ktorý nemá chuť viesť? Ak nie si vodca, nie si už súci na nič. Barabáš! Barabáš! Kam ideš? Nechaj ho. Nech si ide. Ak má kam, je mŕtvy. Vstávajte, Lotor Arménsky. Zak. Ja ti dám povaľovať. Nekľač, to vzorca je tu. Roba, lebo skap. Rýchlejšie, ničomníci. Rýchlejšie. Robiť. Očviete. Robiť. Robiť. Ďakujem ti, brat môj. Zachránil si ma pred korbáčom. Ten krutáň vie umlátiť na smrť. Chýbal by si mi. Privykol som si na teba, Armen. Bodaj by nie, keď som tebe prikovaný reťazov. Čo myslíš? Ako dlho sme už tu? Ťažko povedať. Sme tu pochovaní zaživa. Keby nás na noc nezahámer dokopy, nevedeli by sme, či je deň. A či noc? Budú to roky. Cyperské bane sú ako ríša smrti. No nie, bane, to je hluk, prach. Hlad a korbáč, ríša smrti, to je... Ako to môžeš vedieť? Povedal mi to jeden, čo tam bol. Kde bol? V ríši smrti. A potom vstal z mŕtvych. Barabáš. Za čo to sem poslali? Čo ťa do toho? Za kresťanstvo. No. Za lúpež. Naozaj? A prečo by som klamal? Najprv som lúpil v okolí Jeruzaléma, ale nepohodol som sa s kamarátmi, tak som sa pridal k bande, ktorá prepadávala karavány v horách medzi Libanonom a Sýriou. Tam ma chytili. Bol si v Jeruzaléme? Áno, ale nemám rád to mesto. Počul si o rabínovi, ktorý tam žil? O tom mesiášu? Počul. A videl si ho? Videl. Je to pravda, Barabáš? Je. Šťastie. Prikovali ma k niekomu, kto videl Boha. Pozri na moju mencu. Čo mám vidieť? Takú nosia všetci otroci. Je na nej znak rímskej ríše, lebo sme otrokmi Rímanov. Ja, pozri na druhú stranu. Vidíš tie znaky? Neviem čítať. Je to meno ukrižovaného. Vyril mi ho jeden Grék, bol tu za kresťanstvo. Znamená to, že patrím Božiemu synovi. Som jeho otrokom. Čo stojíte? Robiť, ničomníci! Naučím vás! Veď to sú hrozná! Kto nerobí,
Nech skápe. Ničovníci. Dnes som prvý raz trpel za ukrižovaného. Rozprávaj mi. Ako to bolo, keď si ho videl? Kde? Kde to bolo? Na Golgote. Ach tak. Videl si. Videl si chrámovú oponu, keď sa roztrhla. A ako pukla zem, to si musel vidieť, keď si tam bol. Možno sa to stalo, ale ja som to nevidel. A tmu, tmu, ktorá sa rozprestrela nad celou krajinou, keď vypustil ducha. Tmu som videl. Chcel by som, aby si ho videl inde. Ale je to už raz tak. Spasiteľ zomrel za nás. A videl som ho aj na nádvorí miesto držiteľstva, keď ho súdili. Obklopovala ho oslňujúca žiara. Ale vtedy som si myslel, že sa mi to iba vidí, lebo som bol dlho vo väzení a moje oči odvykli od slnka. Nie, to nie. Ty si videl svetlo Božieho syna. Armen. Armen, a zdále nezomieraš, Armen. Bol si pri tom, keď sa stal najväčší zo všetkých zázrakov. Bol si svetkom jeho zmrtvých vstať. Nevidel som ho vstať z mŕtvych, ale bol som tam. Aniel zlietol z neba s rukami vystretými ako štepy. A plášť mu vial ako plamene. Oštepy vnikli medzi kameň, ktorými privalili hrob a skalnú stenu a oddelili ich. A vtedy som zbadal, že hrob je prázdny. Aká milosť. Som prikovaný k človeku, ktorý bol tak blízko k môjmu pánovi. Sák, vydrž. Chcem, aby si vyril na moju mincu jeho meno. Sák. Barabáš, nepomodlíme sa k pánovi. Ak chceš, tak sa pomodli. Ja budem dávať pozor. Už si sa so mnou dlho nemodlil. Spočiatku, potom ako som ti vyril spasiteľovo meno na mincu, sme sa spolu modlievali. Iba som chcel, aby si bol šťastný. No, postretlo ťa veľké šťastie a ty si sa oddelil so mnou. Pán vstal z mŕtvych a čoskoro sa vráti. A potom nás odtiaľto vyvedie. Všetci vojdeme do jeho kráľovstva. Kto vie, čo sa hore za tie roky stalo. Mohli sa tam udieť najväčšie veci. Len my o nej nevieme. No, nie. Keby pán prišiel, oslobodil by nás. A čo ak na nás zabudol? Nikdy by nezabudol na svojich vríši smrti. Rád by som tomu veril ako ty. Ale neviem to. Kto vlastne si, Barabáš? Vstaň, ide dozorca. Prečo kráčiš, Armen? Ja... Modlil som sa. K akému bohu sa modlí tak, že sa pozeráš do tmy? K spasiteľovi. Počul som o ňom. Čudné meno pre Boha. Spasí naše duše. Iba duše? Napokon bohov je toľko, prečo by nebol aj taký.
Ak sa chce človek cítiť bezpečne, treba prinášať obete všetky. Spasiteľ nežiada nejaké obete. Žiada, aby sa mu človek obetoval sám. Ako? Predtým som bol prikovaný k istému Grékovi. Keď umrel, hodili ho do taviacej pece. Možno treba priniesť ako obeť samého seba do veľkej taviacej pece. Si hlúpy otrok. Aj ten tvoj spasiteľ bol otrok. Keby som v neho aj chcel uveriť, nemôžem. Ja to zorce otrokov nebudem vzývať ukrižovaného otroka, ktorému som podal ocot. Môj pán umrel smrťou otroka, ale bol Boh. Jediný Boh. Keď človek uverí v neho, nemôže už veriť v iných bohov. Jediný Boh a ukrižovaný ľudí. Á, to je divné učenie. A divné je, že sa šíri všade ešte aj tu v podsvetí. Možno je ten tvoj Boh naozaj jediným mocným Bohom, ktorý vládne nad nebom aj nad zemom. Pomôžem ti dostať sa z bane. Nájdem ti prácu hore na slnku. Možno je to vôľa tvojho Boha. Ďakujem, pane, ale nemôžem sa odlúčiť od môjho spoluväzňa. Máme toho istého Boha. Tento s jazvou má toho istého Boha ako ty? Veď nekľačal a nemodlil sa. Ale stál pri jeho kríži, keď trpel a zomieral. Pred miestodržiteľom. Povedz mi, vojak, ako sa správali títo dve otroci? Dobre, pane. Na to, že prišli z bane, boli ešte celkom užitoční. Bol si s nimi teda spokojný? Bol, pane. Odkiaľ ste? Som Armén. Ja som z Jeruzaléma. Áno? Ukáž mi svoju otrockú mincu, Armén. Vieš, čo je toto? Znak rímskeho štátu. Správne. A znamená to, že ty patríš rímskemu štátu. A toto na druhej strane je čo? Christos Jezus. Vy to viete prečítať? Kto je to? Je to môj Boh. Je to Boh tvojho kraja? Nie, je to Boh všetkých ľudí. Mm-hmm. Potom má dozaista veľkú moc. Na čom sa zakladá? Na láske. No, prečo nie? Do toho sa ti nebudem miešať. Môžeš veriť, v koho chceš. Len mi povedz, prečo máš jeho meno na svojej minci. Lebo mu patrím. Patríš Rímu? Alebo nie? Musíš mi odpovedať. Patrím Bohu, svojmu pánovi. A čo ten s jazvou? Aj ty veríš v toho láskavého Boha? Tak vrav. Nie, Barabáš. Nie je tvojim Bohom? Nemám Boha. Barabáš. Prečo máš potom aj ty vyrité na svojej minci Christos Jezus? Chcel som uveriť, ale neuveril som. Armén, chápeš, čo si urobil? Zoprel si sa cisárovi. Nevieš, že aj rímsky cisár je Bohom? Viem. A nevieš, že ty patríš jemu, lebo nosíš jeho mincu? Patrím svojmu Bohu. Vieš, čo ťa čaká? Kríž. Počul som už o tom bláznovi z Jeruzalema.
Vraj rozviaže všetky putá. Otrok brata oslobodí. To je nebezpečné učenie. Ak sa zriekneš svojej viery, nič zlé sa ti nestane. Urobíš to, Armen? Nemôžem. Prečo nie? Nemôžem zaprieť svojho Boha. Potom už pre teba nemôžem nič urobiť. Si práve taký blázon ako tvoj Boh. Stráž! Odvete ho! Poď! Poď! Zachoval si sa rozumne, Jeruzalemčan. Ukáž svoju mincu, prečiarknem dýkou ten nápis. Je zbytočný, ak v neho neveríš. A teraz choď za dozorcom v dome, prideli ti lepšiu prácu. Češ? Včera ukrižovali Armena. Áno. Nič také som neprikázal. Neprikázali ste opak. Postupovali ako vždy. Aha, zrejme. Stal sa nejaký zázrak? Celkom ticho a nepozorovane vypustil dušu. Pozeral na mňa a vypustil dušu. Cítil som jeho smet a jeho bolesť. Nič si pre neho neurobil. Padol som na koleno. Modlil si sa? Nemal som sa ku komu. Ale Sahákovi by sa páčilo, že kľačí. Si verný a lojálny. Onedlho sa vraciam do Ríma. Vezmem ťa so sebou. Máš už svoj vek. Nový regent by sa ťa možno chcel zbaviť. Barabáš! Barabáš, kde zasa trčíš? Tu som, tu som. Dal ma odstrčil kôže ťažký. Tu som, pane. Zabúdaš mi hovoriť, pane. Dal ma odstrčil, pane. Aha, správne. Inak budem za sebou brávať na trh iného otroka. Mladšieho a silnejšieho. Iba som sa pomýlil, pane. No, viac sa nemýl. Lebo aj keď som prepustený otrok, som hlavným kuchárom. Už sa nepomýlim, pane. Dobre, zober si tam tý holiu. A tam tú čakanku. Vnímaš tú nádheru okolo seba? Nie, pane. Je tu priveľa národa. Všetko sa mi myhá pred očami. Je vôbec možné, aby niekoho rímske bohatstvo, nádhera a luxus neupútali? Som starý, pane. Nezaujímam sa už o tento svet. Ó, bohovia, chránte nás od zlého. Berte sa, vy prekliatí, berte sa! Pane, prečo ste pred tými dvoma otrčili ruky? Tak sa Rímania bránia pred kresťanmi. Pred ich čarodejníctvom. Á, tak. Už som to videl viackrát, ale nerozumel som tomu. Je ich tu v Ríme mnoho? Kresťanov? Mnoho. Aj v našom dome sú. Ale v poslednom čase sa zhromažďujú na tajných miestach. Boja sa pre nasledovania. V pivnici nášho domu som našiel vyrytý znak ryby. Najisto to urobili tí dvaja mladí, ktorých nedávno kúpili. Počul som včera, ako sa zhovárali o stretnutí bratstva vo Vinici Marka Lucia. Vo Vinici? No tak sa hovorí židovským katakombám
na Apijskej ceste. Podivné miesto pre zhromažďovanie. Tamto na kopci, kde rastú pínie. Hľadáte kresťanov? Nikoho nevidím. Možno sú už všetci pod zemou. Ako sa môžu schádzať medzi mŕtvymi? Hľadajte široký chodník. Schádzajú sa vo veľkých hrobkách. Tu niekto? Treba nájsť široký chodník. Nič nevidím. Že by tamto bolo svetlo. Bolo to vôbec svetlo? Sa mi čosi stalo s očami, ako vtedy na nádvorí miesto držiteľstva. Nie, je tu nejaké svetlo. Iba mrazivá tma. Oni tu vôbec neboli. Sú tu iba mŕtvi. Ríša smrti. Som v ríši smrti a celkom sám. Hej! Kde ste vy, čo o sebe tvrdíte, že sa navzájom milujete? Teplý vzduch. Cítim závan teplého vzduchu. Kresťania podpálili Rím! Urobili to kresťania! Čo viem, prečo som ich tam dolu nenašiel? Čo hovoríš? Nos vodu! Boli tu, aby zapálili tento hnusný Rím. Kde boli? Prišla ich chvíľa. Prišiel ich spasiteľ. Ten z Golgoty sa vrátil, aby súdil tento svet. Zbláznil sa! Odstup! Nezavadzaj! Nie, neodstupím. Prišiel, aby zničil tento svet. Tak slúbil. A ja mu pomôžem. Ja Barabáš, jeho zatratený brat. Neopustím ho. Tento raz nie. Pomôžem mu podpáliť celý Rím. Roznesiem oheň po celom meste. Aby bol veľký, veľký. Už ťa neopustím, môj pane. Celý svet horí. Hľa, prišlo tvoje kráľovstvo. Čradlo! Nažerte sa. Háveč. Čo bude s nami? Ukrižujú vás. Obvinili nás z podpálenia Ríma len preto, aby nás mohli zavrieť a odsúdiť. Sudcovia dobre vedia, že sme to neurobili my. Sudcovia vedia, čo robia. Nikto z nás nevyšiel z domu. Nie. Tak je. Varovali nás, že zhromaždište v katakombách niekto prezradil. Prečo ľudia veria tej zberbe, čo kričí, že sme to urobili my? Náš pán je Bohom, nie zločincom. Je láskou. Náš majster zapaľuje ľudské duše a nie mesta. Že nie? A čo tam ten blázon, ten vzadu, čo sedí sám? Ten zjazval. Roznášal oheň po celom Ríme. Chytili ho, keď chcel zapáliť skladište olejov. Čo? Mysleli sme, že je to zločinec. Nepatrí k nám. Nie je kresťan. On povedal, že je. Nepoznáme ho. Aký ste klamári. Poď sem, ty zjazval. No tak poď. Pozrite sa na jeho otrockú mincu. Čo má na nej vyrité? Christus Jesus. Christus Jezus. No, sám povedal, že nepatrí cisárovi, ale tomu vášmu Bohu, tomu ukrižovanému.
A tak nech ukrižujú aj jeho a vás všetkých s ním. Si skutočne kresťan? Ku ktorému bratstvu patríš? Ukáž mincu. Aby si prečiarknutý. Prečiarknutý? Aj sa pozri oč. Je to tak. Meno nášho pána je prečiarknuté. Čo to znamená? Ctihodný otec, vysvetli nám to. Poznávaš ma zjazvený? Poznávam, Boro. Mal si hrdzavú bradu. Aj tvoje obelelo. Ty ho poznáš, oče? Ostareli sme, Peter, od Genezareckého jazera. Ale tá tvoja fialová jazva, od oka po bradu, tá sa nezmenila. Kde si žil po tie roky? V olovených baniach na Cypre. Kto vyril meno pána na tvoju mincu? Otrok, ku ktorému som bol v bani prikutý. Zachránilo mi to život. A prečo je pánovo meno prečiarknuté? Zapral som. Nepozeraj tak na mňa. Tak vyčítal. Mnohí ho zaprali. No, ty si neuveril. Ale teraz som mu chcel pomôcť. Pomôcť zahubiť tento svet. Nič si nepochopil. Pán ti dal takú príležitosť. Takú príležitosť. A ty si neuveril, že on je láska. Kto je ten človek? Oče, kto je to? Barabáš, ktorého amnestovali miestom majstra. Barabáš, prepustenec. Barabáš, Lotor. Je to nešťastný človek. Nemáme právo odsudzovať človeka, pretože nemá Boha. Tak či tak, súdenému je iba potupne umrieť na kríži. Križovaní zomreli, zvedavé davy odišli. Som sám. Medzi živými i mŕtvými. V tejto bezhraničnej noci, ktorá sa vznáša nad svetom. Tí, čo sa modlili k svojmu Bohu, boli v jednote s ním a so sebou. Tí sa smrti nebali. Viseli na krížoch vedľa mňa a zhovárali sa plný nádej, až kým... Ale ja sa bojím. Aj keď som starý, aj keď už nechcem žiť, aj keď mám smrť v sebe od narodenia, ešte vždy ma naplňa hrôzou. Bojím sa zomrieť. Si tu? Alebo je to len bezhraničná tma? Prichádza s tmy tá, ktorej som sa vždy tak bál. Ty. Aj svetlo. Tebe odovzdávam svoju dušu.